Vitaj na mojom kanáli. Dnes ťa prevediem top 10 najzaujímavejšími miestami na Slovensku. Priprav sa na úžasné dobrodružstvo. Začnem našu cestu od hlavného mesta a prejdeme cez históriu, prírodné krásy a kultúrne poklady, ktoré robia Slovensko takým unikátnym. Moja cesta začína v hlavnom meste Bratislave. S ikonickým bratislavským hradom, ktorý sa týči nad Dunajom a fascinujúcim starým mestom, toto mesto ponúka jedinečnú kombináciu histórie a modernej atmosféry. Počas prechádzky historickým centrom nezabudnem navštíviť Michalskú bránu, ktorá je jednou z posledných zachovaných mestských brán, a obdivovať krásne budovy z obdobia baroka a gotiky. V lete sa mesto mení na živé kultúrne centrum s množstvom festivalov, koncertov a podujatí. Pokračujem na Spišský hrad, jeden z najväčších hradov v strednej Európe. Tento mohutný hrad, ktorý sa nachádza na vysokom kopci, ponúka nádherné výhľady na okolitú krajinu. Hradné múzeum nám ukazuje bohatú históriu a architektúru od 12. storočia až po súčasnosť. Pre milovníkov histórie je to nevyhnutná zastávka. Nezabudnite si vychutnať aj prehliadku interiérov a vystúpenia miestnych historických skupín, ktoré vám priblížia život na hrade v minulosti. Tatry, pýcha Slovenska, sú domovom majestátnych vrchov a úžasných turistických trás. Svojou scenériou lákajú nielen turistov, ale aj horolezcov z celého sveta. Okrem krásnych vrcholov ako Gerlachovský štít či Lomnický štít, môžeš tu nájsť aj nádherné plesa a vodopády. Ak sa chceš zrelaxovať, vyskúšaj jednu z mnohých tatranských wellness zariadení. Tatry sú tiež miestom, kde môžeš stretnúť typickú faunu a flóru tejto oblasti, vrátane kamzíkov a svišťov. Banská Štiavnica je starobilé banícke mesto, ktoré je zapísané na zozname UNESCO. Mesto sa píši krásnymi historickými budovami a pamiatkami. Prechádzka po uličkách mesta ťa prenesie späť do stredoveku. Môžeš tu navštíviť aj Štiavnické tajchy, umelé jazerá, ktoré vznikli v minulosti pre potreby baníctva. Tieto tajchy sú ideálnym miestom na kúpanie a oddych v letných mesiacoch. Navštív aj Nový zámok a Starý zámok, kde sa dozvieš viac o histórii baníctva a miestnych tradíciách. Ďalšou zastávkou je Oravský hrad, ktorý sa týči nad riekou Orava. Tento hrad je jedným z najlepšie zachovaných stredovekých hradov na Slovensku. Jeho prehliadka ťa prevedie cez rôzne historické epochy a ukáže ti zaujímavé exponáty. Okrem toho sa tu pravidelne konajú historické akcie a predstavenia, ktoré priblížia život na hrade v minulosti. Počas návštevy hradu nezabudni vystúpiť na hradnú väžu, odkiaľ budeš mať úchvatný výhľad na okolitú krajinu. Košice, druhé najväčšie mesto Slovenska, ponúkajú bohatú kultúru a históriu. Navštívim dom svätej Alžbety, najväčší kostol na Slovensku, a prechádzam sa po hlavnej ulici, kde nájdeš množstvo historických budov, kaviarní a obchodov. Nevynechám ani návštevu Východoslovenského múzea, kde sa dozviem viac o histórii tohto regiónu. Košice sú tiež známe svojím bohatým kultúrnym životom s množstvom divadiel, galérií a každoročným festivalom Biela noc. Pieniny sú národným parkom, ktorý ponúka úžasné prírodné scenérie a populárne splavy na pltiach po rieke Dunajec. Tento park je obľúbený nielen medzi turistami, ale aj medzi milovníkmi prírody a vodných športov. Prechádzka okolo Pienin ťa očarí krásnymi výhľadmi na skaly a lesy a určite nezabudni navštíviť aj Červený kláštor, historický kláštorný komplex. Plkovanie na rieke Dunajec je jedinečný zážitok, ktorý ti umožní vidieť Pieniny z iného pohľadu. Bojnice sú známe pre svoj malebný zámok, ktorý vyzerá ako z rozprávky. Tento zámok je plný histórie, legend a zaujímavých príbehov. Okrem toho tu nájdeš aj nádhernú zoologickú záhradu, ktorá je jednou z najstarších v strednej Európe. Prechádzka po zámockom parku je ideálnym spôsobom, ako stráviť deň s rodinou. Zámok Bojnice je tiež miestom, kde sa konajú rôzne kultúrne podujatia, ako sú divadelné predstavenia a šermiarske súboje. Ponúka nádherné kaňony, vodopády a jaskyne. Tento národný park je ideálny pre milovníkov prírody a dobrodružstva. Najznámejšie trasy vedú cez rokliny ako Suchá Belá a prielom Hornádu, kde budeš musieť prekonávať rebríky, mostíky a stupačky. Je to skutočný raj pre všetkých turistov. Slovenský raj ponúka aj množstvo cyklistických a bežeckých trás, takže si tu nájde niečo pre seba každý návštevník.
Posledná zastávka je Demenovská jaskyňa Slobody, jedna z najznámejších a najkrajších jaskýň na Slovensku. Nachádza sa v Národnom parku Nízke Tatry a je známa svojimi nádhernými syntrovými útvarmi a podzemnými jazierkami. Prehliadka tejto jaskyne je nezabudnuteľným zážitkom, ktorý ukáže krásu prírody z iného pohľadu. A to je mojich top 10 najzaujímavejších miest na Slovensku. Dúfam, že ťa môj výlet inšpiroval k tomu, aby si tieto úžasné miesta navštívil. Ďakujem za sledovanie a nezabudni sa prihlásiť na odber môjho kanála, aby si nezmeškal ďalšie videá. Maj krásny deň a vidíme sa na budúce.